ten výstražník pojede vlák nějaký, teď co? Teraz ho vypol, ještě chvíľočku pojí. Teraz si povedal, za minutu sa sa nejít. Vlak odišiel. Tam je to předělaný, modernizovaný. Tam může po novom. Tu na to nehrozí. Ještě, či? No ještě. To jsme tady teďko, jo, to je ten přejezd, tak Postankovaný, to je na stanici, hej. Možná nastankovaný, no. Toto je dole nižšie ešte postankovaný, to je medzi stankovanými, hej. To je tak v takom poli, no, to je taký už podľa. Tady ten. Áno, v Kráľovanoge to je tiež podkráľovaný, to je posledný. No a tady ty... Šútové. Tohle to už až později, asi. Ale Šútovo, Kráľovany Šútovo. To je Radkovo, že jo, tam to je. Ale to je... Toto je hned Kráľovanok. To je od Kráľovan, toto má stanici, klasické závory. A potom toto je hned za Kráľovanmi možná 500 metrov, lebo potom už Šútovo, že nič. Šútovo, Radkovo nie nič. Tam nie je prejazd. Tam už je nadjazd. Za Kráľovanmi posledný kilometr máš toto pri ceste. Toto čo je, toto, Kráľovany Šútovo. A potom už nie je žiadne. A pak je, to je český. A hrbou to daj ještě taky. Potom už nemáš pět cesty až na Důlkaz. Slučany by mali být zrušené, už tam už tiež by nemali být cestia. Ne. Slučan asi nie. A na Důlkaz tam je, v stanici sú. A za stanicou je posledné jedno, čo na konci výbiek. A potom už po Žilinu už je nič. Tam to práve. Bavia pred cestia chodiť. No, je nás víc, takhle. Najviac ich máš na Orave. Hej. Na Oravě? Ano. Od Kráľovany Trstená. Tam je to moc. Tak to musím snad na příště. No. To je 40 km a tam je možná 5 cestí, 30. Len od Kráľovany po Pánicu máš ich. Aj čo sú aj iba s krížami, ešte aj to obyčajné. Tam je hneď 6 a tam to je stále. A tam je najviac.
No teďko Kuty Bratislava, tam teď dělají koridor, tak tam brzo zmizejí. Tak Dole, áno, kde sa robí modernizácia, tak dopadá už. Tu je strašne veľa priecestí, lebo to sú malé úseky, a stále sú cesty sekané. Takže ono to je každý deň.